Zamyslel sa niekto niekedy nad tým, prečo taký obyčajný text dokáže znieť raz ako úradný dokument a inokedy zase ako nejaký napínavý príbeh? No, dnes sa spolu pozrieme na skryté stavebné kamene jazyka, ktoré za týmto všetkým stoja. Pozrime sa na toto. Naľavo máme rozprávku, napravo zase úradné oznámenie. Na prvý pohľad sú to dva úplne odlišné svety. A pritom jazyk je ten istý, však je to slovenčina. Ten pocit z nich je ale úplne iný. Tak v čom je ten háčik? Toto je presne tá záhada, ktorú sa dnes chystáme vyriešiť. A kľúčom k jej rozlúčeniu sú dva veľmi dôležité pojmy, ktoré si hneď aj predstavíme. Takže prvým kľúčom je tzv. Slohový postup. Najlepšie je predstaviť si ho ako úplne základnú činnosť alebo taký, povedzme, stavebný kameň našej komunikácie. Je to jednoducho metóda, ako skladáme myšlienky jednu za druhou. A tu je ten druhý kľúč. Jazykový štýl. Viete, ak sú tie postupy stavebnými kameňami, tak potom štýly sú niečo ako architektonické plány. Sú to vlastne návody, ktoré nám hovoria, ako tieto kamene spojiť, aby sme dosiahli nejaký konkrétny cieľ. Dobre, takže poďme sa ponoriť priamo do našej sady nástrojov a pozrieť sa na tie základné postupy zblízka. Existujú 4 úplne základné postupy. Sú to v podstate 4 základné činnosti, ktoré náš jazyk dokáže vykonávať. Poďme si ich teda pekne po jednom prejsť. Začnime rozprávacím postupom. Jeho úloha je, ako už názov napovedá, úplne jednoduchá. Rozprávať príbeh. Je úplne jedno, či ide o nejakú historickú udalosť alebo rozprávku na dobrú noc. Tento postup pekne radí udalosti za sebou v čase a dej posúva dopredu hlavne pomocou slovies. Ako taký protipól tu máme informačný postup. Jeho svetom sú čisté, strohé fakty. Vôbec žiadne emócie, žiadne zbytočné vysvetľovanie, len holé údaje. Je to jazyk správ v novinách alebo úradných oznámení, kde je prvoradá presnosť a nič iné. No a čo ak potrebujeme niečo vysvetliť? Tak presne na to slúži výkladový postup. Jeho cieľom je učiť a objasňovať. Využíva logiku, odborné termíny, aby sme pochopili aj zložitejšie súvislosti, presne ako v učebniciach alebo vo vedeckých článkoch. Posledným nástrojom v našej sade je opisný postup. Jeho úlohou je, dalo by sa povedať, maľovať obraz slovami. Zameriava sa na detaily, vymenúva vlastnosti a znaky, aby pred našimi očami ožil nejaký človek, miesto alebo predmet. Takže, aby sme si to zhrnuli, kľúčovým bodom je, že tieto 4 činnosti, teda rozprávanie, informovanie, vysvetľovanie a opisovanie, sú úplne základnými nástrojmi, ktoré používa každý, kto tvorí akýkoľvek text. Dobre, nástroje už poznáme. Tak sa teraz poďme pozrieť na tie plány. Tieto nástroje sa totiž v praxi takmer nikdy nepoužívajú len tak samostatne. Väčšinou sa kombinujú do 6 hlavných jazykových štýlov a každý jeden z nich slúži úplne inému účelu. A hneď na začiatok je tu jedna celkom zaujímavá vec. Z týchto 6 štýlov je až 5 určených pre verejnú komunikáciu a iba jediný jeden je považovaný za čisto súkromný. Tým jediným súkromným štýlom je samozrejme hovorový štýl. To je ten jazyk, ktorý používame každý jeden deň s priateľmi a s rodinou. Je spontánny, neformálny a celkom prirodzene sa opiera o tie najzákladnejšie nástroje – rozprávanie príbehov a opisovanie. Teraz spravme skok do verejnej sféry. Tu narážame na administratívny štýl. To je jazyk zmluv, žiadostí, úradných listov. Keďže tu ide hlavne o presnosť a vecnosť, jeho hlavným nástrojom je, celkom logicky, informačný postup. Úplne iný cieľ má rečnícky štýl. Ten chce totiž publikum zaujať, presvedčiť, strhnúť. A na tomu samozrejme nestačia len fakty. Preto kombinuje silu príbehu z rozprávacieho postupu so živými obrazmi z toho opisného. Podobne všestranný je publicistický štýl, teda jazyk médií. Aby nejaká správa zaujala, nestačí len sucho informovať. Preto spravodajstvo často spája čisté fakty s prvkami rozprávania a opisu. Vytvára tak oveľa pútavejší a zrozumiteľnejší celok. No a potom je tu samozrejme svet fantázie, umelecký štýl. V literatúre je cieľom vytvoriť nejaký silný zážitok, emóciu. A na to sa najlepšie hodí práve kombinácia rozprávacieho a opisného postupu, ktoré spoločne budujú expresívne a emocionálne svety.
Náš zoznam uzatvára náučný štýl. Jeho poslanie je úplne jasné. Učiť a vysvetľovať. Asi nikoho neprekvapí, že jeho hlavným nástrojom je práve výkladový postup, ktorý logicky objasňuje fakty a teórie. Často mu pomáha informačný s faktami a opisný s detailmi. Dobre, takže máme nástroje, máme plány. Ale ako nám pochopenie tohto celého systému pomôže porozumieť a tvoriť lepšiu komunikáciu? Ako to všetko do seba zapadá? Celý proces je vlastne veľmi logický. Všetko sa začína cieľom. Čo vlastne chcem dosiahnuť? Tento cieľ potom určí, ktorý plán, teda jazykový štýl, je ten najvhodnejší. A zvolený štýl si následne sám vypýta tie správne nástroje, čiže slohové postupy. A tým sa vlastne vraciame k našej úvodnej záhade. Teraz už vieme, že ten rozdielny pocit z textov nie je žiadna náhoda, ale je to výsledok premyslených rozhodnutí autora o tom, ako použiť tie správne nástroje a plány. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Keď sa tak pozrieme na všetky tieto štruktúry, ktorý z týchto 6 jazykových štýlov podľa vás zohráva tú najväčšiu a najdôležitejšiu úlohu v našom bežnom každodennom živote?